Reakciou na faktické poznámky pán poslanec Gálko. Ďakujem pekne. Ani neviem, na čo všetko mám zareagovať, lebo v podstate som sa nič moc nedozvedel. Tak skúsim tak krátko si pamatovať. Áno, samozrejme, rozprával som o tom s pánom Sulíkom. U nás to nefunguje tak, že členovia strany zrážajú opätky pred svojím veľkým bosom, tak ako je to u vás. Bolo to vyhodnotené ako chyba. Možno by som sa spýtal ja vás, že či viete o tom, že to stretnutie sprostredkoval pán Počiatek, ktorý niekoľkokrát prosil pána Sulíka, aby k tomu stretnutiu prišlo, tak sa treba spýtajte vy jeho. To je po prvé. Po druhé, nevyhúkuj po mne, lebo narobím si poriadok. Poprosím kľud. Poprosím vás, kľud. Pani Kossutová. Kolegovia, poprosím vás, keby ste si... Pán minister... Nie, poprosím. Tam si sadni poprosím, aby ste navzájom nediskutovali, poprosím obidvaja. Dokončíte, pán poslanec Gálko, svoju reakciu. Čo sa týka pani Kossutovej, no evidentne ste povedali, že vy sa nehambíte za to jeho amorálne a bezcharakterné konanie. Dokonca pán Bagačka na záver to aj explicitne povedal. To len dokazuje, že ste všetko ľudia jednej krvnej skupiny. To len dokazuje to, čo som povedal. Pán poslanec Duchoň, človek, ktorý robil pre mafiánov, nebude mňa moralizovať. Človek, ktorý robil pre mafiánov, nebude mňa moralizovať. Zatiaľ som neriešil ešte tie IT projekty. U štátneho tajomníka v čase roku 2006 až 2010 zatiaľ. Takže niekedy lepšie je mlčať. A pán poslanec Bagačka, vám prezradím tajomstvo ohľadne tých pneumatík. Čo myslíte, prečo zrazu je ticho okolo toho? Niektoré sú nahodené, jazdí sa na nich. Niektoré 3,5 roka ležali v sklade bez toho, aby si ich nominant vašej strany, pán Govač, všimol. A teraz je strašne ticho okolo toho, takže myslím, že sa ani už nebude okolo toho rozprávať. Bol to gól do vlastných radov. Ďalší v rozprave vystúpi pán poslanec Beblavý, pripraví sa pán poslanec Mičovský. Nech sa páči, pán Beblavý. A poprosím vás naozaj o kľud v rokovacej sále. Počkajte chvíľku, pán... Ja som bol vždy proti zriadeniu parlamentnej stráže, pán predseda, ale na ochranu poslancov pred ministrami by som mi možno povedal, že to je vhodnú. Poprosím vás naozaj o kľud v rokovacej sále a vonku, keby ste si mimo rokovacej sály mohli dodiskutovať túto záležitosť. Poprosím. Ešte raz, pán Brodská, aj vy, poprosím, zdržte sa tam komentárov. Ďakujem veľmi pekne, už je kľud v rokovacej sále. Pán poslanec Beblavý, nech sa páči. Môžete predniesť svoje vystúpenie. Tak jediný, kto tu momentálne vyrábal cirkus, bol váš minister, ktorý nebol v stave hodnom ministra. Poprosím, keby ste sa venovali vystúpeniu, pán predseda, zdržali, lebo ste tu takú hanbu vyrobili teraz, že teraz buďte chvíľu vy rešpektujúci slušnosť. Pán kolega, poprosím, keby ste predniesli svoje vystúpenie. Ešte raz, dobre? pán predseda, keď sa nechcete ospravedlniť za svojho ministra, tak aspoň mlčte. A teraz poďme k veci. Pán poslanec Brodská, nevykrikujte v rokovacej sále. Dobre? Prihláste sa s faktickou a môžete reagovať. Ďakujem. Ja nemám vo zvyku pri prejave zvyšovať hlas ani to vykrikovať, ale musím povedať, že toto naozaj za hranicami, ktoré sú akceptovateľné v Národnej rade akejkoľvek normálnej krajiny. A keď už z dôvodu vašej vnútornej stranickej disciplíny nie ste schopní si robiť poriadok s vašim ministrom na verejnosti, poprosím vás, aby ste si robili aspoň interne pre budúcnosť. A teraz naozaj k tej veci, kvôli ktorej tu sme.